X35 s kamerovým systémom zadného obsluhovania. Takýto videoblog som teda ešte nerobil, aj keď toto auto už mám viac ako rok. Ročník 2012. A keďže som spokojný s celkovou výbavou tohto vozidla v porovnaní s tým, v akej cenovej relácii sa pohybuje, ako toto je full výbava okrem predných senzorov a teda automatického parkovacieho systému, tak som sa rozhodol, že v tomto krátkom videu si ukážeme teda, čo je to ten kamerový systém, ktorý sa v X35-kách Hyundaiov vyskytuje v dvoch rovinách. Prvá rovina je taká, že samozrejme základ je, že sa nachádza v aute kamera, áno, tá je umiestnená pod zadnou, nad zadnou ešpezetkou, je to taký malý čierny výbežok, ktorý si teda môžete všimnúť aj v bežnej premávke, ak idete za týmto typom vozidla. No a tá druhá rovina je okrem toho, že samozrejme tá kamera je základ, tak sú verzie lacnejšie, kde je obrazovka, ktorá ukazuje teda záznam z kamery zadu vstávaná do spätného zrkadla, do horného spätného zrkadla. A potom je tu tá drahšia, ktorá je priamo napojená teda na navigáciu, samozrejme a logicky, teda hlavnú obrazovku alebo hlavný displej v celom vozidle. Takže moje auto má teda tú drahšiu variantu, kde sa teda sníma záznam z kamery priamo do navigácie alebo teda do displeju, kde je rádio aj iné záležitosti. A my si teda teraz môžeme ukázať, ako to celé funguje, keď to teda funguje. Takže teraz si nacúvame klasický zapretne obrazovka teda do modusu. Vidíte, že kamera je trošku zašpinená, to je z dôvodu toho, že prší vonku, takže musíte rátať s tým, že pokiaľ je nejaké nehostinné prostredie vonku, tak sa kamera zašpiní. Takže takto sme pekne nacúvali priamo k autu práve vďaka kamerovému systému Hyundai X35.